Pred pár dňami mi, priateľe, napadla jedna vec, či nevyužiť priestor v tomto vlogu na maličké, veľmi okrajové a veľmi miestne zlepšenie vecí verejných. Všetci tak spozornejú, keď sa zrazu povie, že život verejný. Nejdem vôbec politikárčiť, nejdem kázať, nejdem vyzdvihovať žiadneho kandidáta, ničoho. Už vlastne do konca roka ani žiadne voľby nemáme, priatelia. Ale verejný život je život, ktorý si žijeme mimo možno našich úplne bytov v našom okolí. Toto je napríklad okolie, kde žijem ja. A chcem aspoň svojou malou troškou upozorniť na niečo, čo si myslím, že je absolútny detail. A dá sa to určite zlepšiť a dá sa fungovanie aj tu, tejto kvázi našej komunity, tým pádom zlepšiť. Toto tu za mnou je prístupová cesta k niekoľkým bytovým domom, z ktorých jeden volám aj ja svojim domovom. A toto sú výtlky, ktoré sú na tejto ceste už absolútne, ale absolútne neznesiteľné. Tento dokonca neviem, či nie je najhlbší. Príšerná cesta však, ale myslím si, že takýchto ciest je určite nielen v hlavnom meste, ale možno aj u vás veľké množstvo a možno mnohé sú ešte väčšie tankodromy ako tento. Ale to, čo vidíte za mnou, už niekoľkokrát som o tom dokonca aj hovoril, toto je štátny archív, to znamená, toto je štátna inštitúcia, to znamená, predpokladám ja ako drobný občan, totálny nímand, že táto prístupová cesta k štátnej inštitúcii by mala byť postaraná zo strany asi štátu, alebo mesta, alebo nejakého magistrátu, alebo... Ja už nepoznám všetky tie inštitúcie, ale ak ma niekto z tých inštitúcií počuje, tak by bolo veľmi fajn, keby sa tu niekto zastavil a prišiel sa na to pozrieť, pretože nehovorím, keby toto bola nejaká akože vážna súkromná cesta a nie k tejto štátnej inštitúcii, tak si poviem, OK, Saifa, obráť sa na toho developera a povedz im, že tá cesta je katastrofálna, ale keďže tu je, opakujem, tá štátna inštitúcia asi je v moci nejakého štátu, predpokladám, že Slovenskej republiky a možno mesta Bratislava, aby sa o tú cestu adekvátne postarala. Tak len aby som teda zakončil túto tirádu o našej pokazanej ceste prístupovej k nášmu bývaniu, tak chcel by som možno cez tento vlog vyzvať, čo ja viem, Matúš, tak poznáme sa, nie? No, tak možno primátora mesta Bratislava, že Matúš, prídi sa prosím ťa na to pozrieť a nemôžeš sem prosím ťa poslať niekoho, že kto by nám tú cestu trošku napravil. Ak sa to k tebe dostane, tak budem veľmi rád, keď nám s tým pomôžeš. A ak som sa v nejakom údaji pomýlil, že tá cesta patrí niekomu inému a je to niekoho iná zodpovednosť, tak sa ospravedlňujem, ale keďže teba poznám a veľmi ti fandím v tom úrade, tak sa obraciam priamo na teba. Ďakujeme, Miss Drotárskej. A toto je, priateľe, presne ten dôvod, prečo ja napríklad chodím voliť, pretože mám chuť delegovať svoj hlas a svoju kompetenciu na niekoho, kto dokáže ten život okolo mňa spraviť lepším a spraviť krajším. Jasné, že žiaden politik mi nepripíše peniaze na účet, žiaden politik mi nekúpi krajšie auto, žiaden politik ma nikdy nepošle na nejakú krásnu dovolenku, ak teda nerátam rekreačné poukazy, ale viete, čo myslím? Život nie je len náš byt, keď sa zavrieme tam a žijeme si šťastný rodinný život, to je super, ale ten svet je okolo nás a chceme mať lepšie cesty, chceme mať viac zelene, chceme mať lepšie školy, chceme mať lepšie zdravotníctvo a tým pádom logicky si tých volených zástupcov musíme zodpovedne vyberať my. Keď to bude vyberať niekto iný, bude to pravdepodobne ešte horšie. Hej, len takáto myšlienka, možno to stojí za zamyslenie. A Matúš Valo, náš primátor, máš na mňa číslo, ja mám číslo na teba. Ozvi sa, prídi sa na tú Drotársku trošku pozrieť, lebo fakt je to katastrofa. Ďakujeme. Už by som asi aj povedal, že je celkom neskoro hovoriť o voľbách, ne? Nerozumiem otázku. No, že tento vlog je určite po skončení volieb. No. No, ale prečo je to dôležité ísť? Tak už teraz, keď ho pozeráte, tak choďte o 5 rokov.
No, lebo je to naša voľba, mali by sme si ju my vybrať a naši reprezentanti, tak kto iný to má vyberať potom? Musím povedať, že Verča spravila veľmi pekné video o eurovoľbách. Sice to už nie je teraz úplne aktuálna téma, ale keď sa pozriete do popisu tohto videa, tak tam uvidíte a dozviete sa možno o eurovoľbách niečo viac. Ale tak hovorím, sú to že... len také základné veci, ktoré sme rýchlo dali dokopy, čo sa pýtali ľudia. Uh-huh. Takže nie je tam žiadna analýza, ani žiadne moje vklady do rôznych politických strán ani nič podobné. Uh-huh. Takže v zásade už je to asi pase, ale tak si ho pozrite potom o 5 rokov. Ja budem vtedy už o dosť staršia a škarečia, tak... Čo ty vieš, možno tvoje meno tam bude niekde na listine? Najskôr ide Verča voliť do svojej základnej školy. Kde sú najmilšia volebná miestnosť v Bratislave. A tam budú tie isté panie? Mohli by, lebo to by bolo super, to sú naše kamošky. Ale okay. Tentokrát nemáme žiadny koláčik. Let's go, počkaj. Všimni, že teraz to musí byť aj v angličtine vlastne. Lebo my by sme mali každý svoju, my to máme tak radi, že sa nemusíme deliť ani o volebnú miestnosť. Ale máš vybraté, hej? Ja mám vybraté, áno. Ja mám už dlho vybraté. Počkaj, spravím ti fotku. Zahrúbska celá, to som ja. Na poschodí. Čo ťa? Svrbí brucho. To kvôli tomu, že si bola voliť asi. Asi. To zvolenia svrbí brucho? Toto sú inak škvrňaťa už druhé voľby. No. No aj teda dve kola prezidentských a... A to všetko bolo tento rok? Áno. Toto sú vlastne tretie voľby áno. Tento rok? Áno. No ešte boli komunálne, ale tam ešte škvrňa... Áno, samozrejme, že voľby do Európskeho parlamentu sú tiež dôležité, ale vlastne takto o rok, ešte dokonca menej ako rok, budú voľby do nášho parlamentu aj. No, však? Tie sú dôležité. A to tiež budeme veľmi intenzívne sledovať a to tiež nemôžeme podceniť. Idem voliť ja. Národ vie, že treba ísť voliť. Seriálne osmaja, číslo 4. Toto je Peťka inak. A toto je modrá oceľ. Môžem tu tam chodiť, láska? Ja už musím teraz na zafotiť. Aha. Ja. Máme tu, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme vám pekný deň. A držme si palce. Ešte raz všetko dobré. Všetko dobré aj vám, nech sa vám darí. Ďakujeme veľmi pekne, majte sa, dovidenia. Later. No. I got it. No. I got it. Cheers. Teraz u sajfa. Ja sa skloňujem. U sajfu. Tak. U sajfa. Natáčam. No už sme dotočili. No už dotáč. Bude teraz určite taká séria Level Lama s našimi hokejistami. Maťo Fehervári tu bol v našom Lamovom štúdiu. Bolo to v pohode? Super. Paráda, zabavil som sa, vyhral som NHL-ku, takže... Vyhral NHL-ku, chápete to? A to čo, prečo máš taký, ja som mal pocit, že to grca môj pes. To je taký, však? Však, lebo nikto to nemá, vieš, keď máš taký klasické, tak všetci to majú a vždy, keď niekto zazvoní, tak... No, aj nevieš. No a toto nikto nemá. Tak a zdvihni to, keď je to, to je Kika. Bratová frajerka. No, tak to zodvihni. Kika? Ne, som, neviem vôbec kde. Bol som vo Vespe s ním a odtedy neviem kde. Neviem kam išiel z Vespy, lebo bol tam normálne a neviem kam išiel. Ja som išiel ku Saifovi, dobre? Áno, dobre. Pozdrav. A vie kto som? Že ťa pozdravuje. Aj ona teba pozdravuje. Ďakujem. Ale brat sa stratil. Čo? Ale počkaj, tak ale to akože žarty bokom, ale nájde sa, ne? No však ja neviem, asi ma vypnutý telefon, ale vieš, boja sa o neho, to je zlatý človek. Tak, to... tak ale prečo má vypnutý telefon? Neviem. Držíme ti palce v ďalšej sezóne aj všetko, len toto som chcel pozvať divákov ako aj vlogu, aby si pozerali nový diel Level Lama, potom určite vás na to upozorním, pretože Maťo Fehervári bol s nami. Ty si na drese číslo 6? Áno, 6. Prečo?
Vieš čo, to som dostal a som 6. oktobra narodený. Aha, takže, ok. A ty si inak ešte prezradil v Lame, že ty si veľmi ambiciózny rybár. Hej, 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 neskutočne. Sajtra idem na ryby, už sa teším. Bol som aj cez víkend. Inak to je strašne ako bizár hobby záležitosť. No, mal by si to ísť vyskúšať ale... ešte raz. Viem, že si hovoril už príhodu, ale fakt je to sranda. No sranda, oddychneš si. Si akože s rybami. No jasne. Ty inak vieš, že ja robím také vlogy? Viem, že robíš vlogy. No to... občas som aj sledoval. A to je od teba milá. Fakt, super. Ďakujem ti. To. A tak budeš tam. Kokso, fakt? Nie, dobre, tak toto vystrihnem teraz. Nie, nie, nie. Budeš tam, chcel by si niekoho pozdraviť? Moju babku. Ona to nepozerá, ale chcel by som ho pozdraviť. Ako sa volá krstným menom? Valika. Valika, to je pekné babkovské meno. Hej, Valéria, pozdravujeme vás. Váš vnuk je veľmi šikovný. Snažím sa. Ahoj, babi. Ale neviem, že či ťa to poteší. Ja som to neodhadol, ale úplne. Teraz neviem, že lebo ty si vysoký. Ja som mal, mám jedno XL a možno jedno pre frajerku M. Kokso. Ty si no. Alebo L-ko? XL-ko bude OK, no možno. Neviem, či som až taký veľký, ale keď dám ten testiak, tak to bude fajn. Tak do Washingtonu, keby to zná testiak. Kokso, ďakujem pekne. No dúfam, že to je počet, to sa nedá nikto kúpiť. A M-ko bude mať obťahnuté a XL-ko bude mať také... Ja som myslel, že jedno dáš frajerka, ale OK. No, frajerka, neviem, presne. Či si zaslúži. Presne. Ale, dobre, ďakujem veľmi pekne. Drž sa. Dobre, čau, čau, čau. Čau. Nemáš za čo. Maj sa. Čau. Čau. Čau.